Nehoda ako v Pardubiciach ukázala, že modernejšie systémy by mohli obmedziť chyby pri jazde vlaku. Trate sú aj dnes zabezpečené. Bez signalizácie by vlaky vôbec nejazdili. Železnice sú stále najbezpečnejší pozemný mód dopravy. Ale tzv. Európsky zabezpečovač ide ďalej a je akýmsi autopilotom. Zjednodušene funguje tak, že snímače na koľajach zaznamenávajú jazdu vlaku a potom prenášajú signály do rušňa. A takže aj pri vzdialenejšej červenej na návestidle systém môže vlak automaticky zastaviť. Slovensko má systém ETCS iba na koridore Bratislava-Žilina, ale buduje sa aj v Česku. Jeho výhodou je, že ide o rovnaký princíp v celej Európe. Je však finančne náročný. Keď zlyhá ľudský faktor a vlak vôjde na červenú do stanice, zasiahnuť by mal bezpečnostný systém, ktorý automaticky zastaví vlak a zabráni zrážke. Treba povedať, že na Slovensku nie všetky križovatky sú chránené takýmito automatickými zabezpečovacími systémami. Jediná trať, na ktorej to ETCS dneska, ako tak funguje na Slovensku, je trať z Bratislavy do Žiliny koridorová. Inde to nie je nikde. Problémom je najmä cena. Takýmto systémom musí byť vybavená trať aj samotný rušeň. Ten systém je pomerne dosť drahý. Výbava jedného rušňa je dnes vyše 500 000 eur. To znamená, ono to chvíľu bude trvať. Na Slovensku sa bohužiaľ v poslednej dobe pri modernizácii ide práve opačný trend, že sa to zabezpečenie znižuje. Montujú sa teraz tzv. Automatické hradlá, ale naozaj závisí to už len na ľudskom faktore. A keď ten rušeň nie je vybavený týmto systémom ETCS a keď nie je vybavená trať, tak naozaj jednoducho povedané neubrzdí rušňovodič a už neubrzdí ho nič. Bezpečnosti slovenskej železničnej dopravy neprispieva ani zlý stav koľajníc. V investíciách do tratí zaostávame. Dlhodobo Češi v štatistikách vykazujú asi o 20% vyššie investičné náklady na stavebný kilometr trate. To je také dobré porovnávacie kritérium. Je to rádovo v stovkách miliónov eur, možno miliardy. V roku 2023 sa na Slovensku vykoľajilo 22 vlakov. Aj napriek tomu je ale železničná doprava výrazne bezpečnejšia ako cestná. Na Slovensku takmer každý deň umrie na cestách nejaký účastník cestnej premávky. Na železniciach od začiatku Slovenského samostatnej republiky a železníc samostatných nezahynul jeden jediný cestujúci. Na možnosti zaistenia vyššej bezpečnosti na našich tratiach sme sa pýtali aj železníc Slovenskej republiky. Do uzávierky reportáže však nereagovali. Timotej Píš, RTVS.